Jakub, Jakub, mám nápad, pojď za mnou. No a čo? Dáme rambus, ty pičo, dám hlavu jak cip, ty pičo, takovou bombu, co se posere, takže, pojď. Zase tady. Tady, tady. Jo? A čupni si. No, no. Tak, na druhý, jo, na druhý skok. No pojď. Kamo, ja sa nemôžem hýbať. Aha. Dobre, dobre, kľud. Nič som nepovedal. Maťo, Zeusnem ťa. Máš 4 kiličko, 3. Pič tam. Už len 2. Čo som povedal, je zakázané fotiť z Zeusnem. Bože, keby ste videli, čo sa teda stalo. Sadni si! Piče! Do mňa tak strieľať niekto nebude, dobre? K tebe, ako mu tam napálil za tečky. Tak to bol nejaký bod potom. Uf, Mária, iš ten Marta. Chlapci, Bože, jak som sa lakol. Vy ste kompletní. Čau, Hiro. To nie je mi správne. Beš, beš. Bež? Nie, Jakub, mám ju 40, ja som ti vravel, že bež. Otočka, otočka, otočka. Tu dieva! Jaké popiči kolo. Bože môj, mám toľko energie po tomto kole, ty kokos, no ma to nabilo jak baterky, ty vole. Čo ti jebe, no mene, super charge, jak má Tesla. Satelit, jelo, no maska. Došiel si myšiel za jedno kolo, do stovky. Ide von, tuto. Jo, tuto. Čo sa stalo? Ja... Počkaj, Jakub, ty si jenom je zakľal podľa mňa. Slavu, tento citlivosť, čo vidíš, Ježišmaria, tento kokodas. Padaj nie, Slavu. Tam, kde vypadám máš, Slavo. Napravo, nalavo. Tak keby si znižil citlivosť, Slavo. Nalavo, ešte ďalšie vypol. Slavo? Nevieš, čo robíš. Nevieš. Čo prosím? Prosím? Random hlavu som dostal, cez celý oný hit. To je, počkaj, to je za Collide? Jo. Stále nikto nepozerá ten mid, mohol by to niekto stále pozerať. Aha. No poďže rýchlo. Maťo. Podpal. Nice. Ježiš, chlap, kurva, však morej, robím niečo, nie, do piči. Čiže, Vipo, te Vipo, te Vipo, on je tam, naprav. To je ninja. Tesla je. Nice! Choď mu tam a daj mu noskop. More, viacej dupať nevieš? Aha! Dobre. Kámo, tak tebe to riadne jebe, bráško, tak to čo bolo, kurva? Nie, ja nie, ja som káble. A za tebou je! Nohu si mu dal. Nie! Ježiši Kriste, mne je mapiču sa ešte káble. Ja som sa zase kolo káble o myšku. Jak sa tam točil, jak vrtulník. Napravo, napravo. Tak nie. Teraz! Pekná, čo to máme. Poviem teraz a máme týpek pítne, že ti jebe. Jak napadel. A tam ak sa mám, ja mám, že bude. Do piči. Nice! Nice! Kurva, nie! Yes. Very nice. Thanks. Nice. Ja chcem najfnúť jedného, chlapci, stojte. Počkaj, ja ti ho nabejtím, ja ti ho nabejtím. Jo, mysni ho, to je hlavné. Ide, ide, ide. A ujdi hneď potom. Joj. Nice. Nice. Dobre, na tomto, na lové, na lové. Nice. Pekne, Maťo. Jakub za tebou, Jakub za tebou. Pred tebou, za tebou. Drž piču. Tvoj Mikuláš.
Jo, aj. O, Quinn dostal všetky 4 gumy. Ja, takto sa deti nerobia, keď teda gumy. Však ale tak sa práve robia, nie? Či? Aha, tak áno. Prečo si budeš tak? Ja sa musím ísť umreť. Minus nič a to som mieril na ňo. Minus nič. Nechápem. Ja si hodím smoke. Ja si hodím mašlu. He is lying. Ja neviem, ak si píše lying, tak vedec. A na to čo máš za hrdzavý skin na toho mega? Neviem. Si ho trošku vyškrab, nie? Moju mamku vyškrabem. Maťo, poďme držať under. Idem ako. Ja niečo iné ti podržím, keď ješ, mám dve ruky. Proste, ja. Last long. Last was on long, I think. Že on je. On je. Dneska sa ma neraz. To si povedal aj kde. Tento kompet na Daste by som to, zhrnul by som to do toho, že... Vyhráte kolo. Ne, potkan, skurvený. Áno. Maťo. Čo? 7, 2, 3. My sme bratri. Pé, koľko to mi dá, cestím na jajem. Tak potom ste dva ako krúti. Lucky hlava. Že lucky hlava, to ti povedal aj si. Ale už neviem, tak opratované bečko. Zombu zober, zombu zober, zombu zober. Zombu? Tak ja sa to robím. Počúvaš, týpek padal z dolného a prmidu do dolného. Z dolného a prmidu do dolného. Do dolného midu jednoducho. Máme vypadne, pohoda. Dobro, to za bolo ekonomické kolo. Ekonomický round, dobre, yeah, tak nie tak celkom. Pozeraj sa na tú hlavu, ty kokon. Pekno ju máš, plešatú ju máš. Ale na sajte mi! Čo si jebe? Tak kde mieríš? Iba na hlavu. Ale jebe vám! Žltý to spí na tomu noc. Tak ja... Však ale je to žltý pozeral. Oh, a žltý je za spíček, ja myslím. Ja chci brať teraz šťastnejšie ako mi igra. Dobre, tak musíš si brať s ňou prísť. 3, 2, 1, poď. Tak nič. Dobre, no. Idem do dôchodku, chlapci. Neviem, možno, že ťa počuť. Ja mám ho počuť, tam nikto nebol. Piču hečko. Normálne, on tam dal. Tam bol. Asi. Vidíš ho! Ja to nie som u teba. Ja to neviem, chlapci. To je strašná pičovina toto. Kto piči? Pekne, pekne. Pomôž mi! Pomôž mi! Pomôž mi! What? Dobre. What? Tak to nekomentujem. On... To... Ja som neblokoval, ja som bol... Mačo? Teraz si nablokol, tuším. Drž piču, Jakub. Nevoz nič znam. Mačo, teraz sa... Jebe! On nechce dostať hlavu, tento typ. Nejde mu dať hlavu. To čo robí? Počúvaj to, jak kraučoval ten kokot, ja by som mu tak najebal. On toľko fajčí tomu onému farárovi, že normálne vie, ako tlačiť, aby som ho nevidel. To je neskrosne, však to čo, jak sa mohol schovať pod parapetu, mi povedz. Však to pečo celú hru len behali, strieľali a drali Včko. Dvojité Včko, kamarát, oni musia mať tak rozjebané dvojité V na klavesnici, to je neskrosne niečo. To iba, to tam jebne ten prostredník a normálne si ho tam, neviem, polku sekundového lepidla si najebe na ten prostredník a tak ho stlačí ten prostredník a tak ho tam nechápil úplne iný normálne. Chodí s klávesnicou a prostredník na večku. Kokot, pojebaný. Last je na longu bol. Jure, čo robíš? Nie.
Nice. Jo, smoke, hell. Defuzuj. Zabij ho. Adam, to, já jsem dal ještě 27, já jsem ještě stihl dát. Já jsem nohou nedal spr... No. Musíme skákat, že? To jsem viděl. Větší ještě pohled. Já je ten, co je last? I... Adam. To ti jako jebli cestě, no ej? Tak to rovno můžeš do dochodku. Já to limujem. Mám ten datronský? Já tu nechcem být, já jsem zásil už pomoct. Já jsem ho chuť směšlat, že to nejde. Já jsem tak trošku. Pomoc! Joj. Kde si jí